Pravdepodobne všetci už viete, že svetlo je elektromagnetická vlna. Je to jedna z prvých vecí, ktoré vás naučia na hodine fyziky, keďže sa jedná o jeden z najdôležitejších objavov histórie. Avšak čo už menej ľudí vie, ako vlastne vedci a filozofovia tej doby na to prišli. A verte mi, keď vám poviem, že je to úžasný kus histórie, ktorý kulminoval spojením troch základných pilieroch fyziky do jednej ucelenej teórie. Avšak toto nebolo úspechom len jedného muža. Dialo sa to postupným objavovaním každého piliera zvlášť. A až potom, keď sa nazbieralo do znalosti z každej oblasti, tak fyzici začali vidieť isté prepojenia. Fyzik a matematik James Clerk Maxwell všetky tieto pravidlá zhrnul v 4 rovniciach, ktoré popisujú úplne všetko. Toto video bude historický prehľad všetkých krokov, ktoré viedli k tomuto objavu. A majte na pamäti, že tá história je strašne obrovská, takže určite nespomeniem všetko. A isté detaily môžu byť vynechané. Takže, poďme na to. V minulosti elektrina, magnetizmus a svetlo boli dlho úplne odlišné fenomény. Na rozdiel od elektriny a magnetizmu, svetlo je všade. Takže nemôžeme hovoriť o objave svetla, ale o tom, ako sa filozofovia tej doby snažili vysvetliť, prečo vlastne vidíme. Nechcem ísť v tomto veľmi do hĺbky, ale áno. Boli časy, kedy si ľudia mysleli, že vidíme preto, lebo naše oči vyšľú nejaký lúč, ktorý osvetí daný objekt. Avšak to nevysvetľuje tmu. Prečo vlastne existuje tma? A preto sa myslelo, že existuje nejaká interakcia medzi svetlom z našich očí a svetlom zo zdroja, ako slnko. A bez tejto interakcie nie sme schopní vidieť. Avšak to bolo veľmi dávno. Takže nesúďme ich. Okolo roku 1000 nášho letopočtu islamský vedec Ibn al-Haytham bol prvý, ktorý vysvetlil videnie. Že sa jedná o fenomén, ktorý sa odohráva v našom mozgu. A všetko, čo vidíme, je svetlo zo zdroja, ktoré sa odrazí do našich očí. A teda svetlo je fyzikálny fenomén, ktorý sa odohráva nezávisle na našich očiach. A teraz sa môžeme o tomto fenoménu pýtať otázky. Prečo pozorujeme rôzne farby? Ako sa odráža? Prečo mení smer pri prechode medzi dvoma prehľadnými látkami? Prečo vlastne voľne prechádza cez nejaký materiál, ako sklo, zatiaľ čo od iných sa len odráža? Ako rýchlo sa šíri? Alebo je to okamžité? Z čoho je vlastne zložené? Zákon odrazu bol známy veľmi dlho. Hovorí nám, že uhol, pod ktorým sa svetelný lúč odrazí od predmetu, je rovný uhlu dopadu. A tento zákon je pripisovaný hlavne Euklidovi. Zákon lomu je však o dosť zložitejší. Tento zákon bol znovu objavený niekoľkokrát počas histórie. Avšak prvý úplne presný matematický popis prišiel začiatkom 17. storočia od Wilborda Snelliusa, holandského astronóma a matematika. A tu začína skutočná zábava. Lebo Snell nepoužil žiadny konkrétny model svetla na to, aby našiel svoj zákon. On len pozoroval dáta a napasoval na ne rovnicu. Ale to, prečo sa svetlo riadi týmto zákonom, bola stále záhada. Ale aspoň to už nebola žiadna filozofia. Keďže máme Snellov zákon, tak každý navrhovaný model svetla ho musí splniť alebo vysvetliť. Inak je ten model zlý. Takže teraz môžeme testovať jednotlivé modely. Napríklad Isaac Newton si myslel, že svetlo je tvorené malými časticami. Zatiaľ čo Christian Huygens bol zastanca toho, že svetlo je tvorené vlnami. Avšak Newton bol o mnoho väčšia ryba v rybníku, takže jeho teória dostala o mnoho väčšiu podporu od fyzikov tej doby. Ale správny model by mal vysvetliť Snellov zákon však. Huygensov model mal prirodzené vysvetlenie pre Snellov zákon tým, že svetlo sa šíri pomalšie v hustejšom prostredí. Ale ako chceš toto vysvetliť pomocou častíc, Sir Isaac Newton? Avšak Newton našiel riešenie. A je to dosť chytré. Newton si myslel, že častice svetla sú priťahované látkami. Avšak pokiaľ je svetlo v jednej látke, tak je priťahované do všetkých stran rovnako, čím sa všetky sily vynulujú. Avšak pokiaľ je na hranici s hustejšou látkou, tak sú častice svetla priťahované silnejšie v smere kolmom na rozhranie. To spôsobuje väčšiu rýchlosť v tomto smere a svetlo sa kvôli tomu láme. To je síce pekné, ale existovali tiež ďalšie fenomény svetla, ktoré tento model nedokázal úplne vysvetliť. Ako difrakcia, interferencia alebo polarizácia. Nehovoriac o ďalších problémoch tohoto modelu. Viac a viac dôkazov začalo smerovať k voľnovej teórii svetla. Avšak čo ja si myslím osobne, že bol najhrubší
klinec do rakve Newtonovej teórii svetla bolo zistenie, že svetlo sa šíri pomalšie v hustejšom prostredí. Avšak teraz je dobrá otázka sa pýtať, ako rýchlo sa vlastne svetlo šíri. Prvý, kto to skúsil zmerať, bol Galileo Galilei roku 1632 v Tokansku. Experiment spočíval v tom, že dvaja ľudia stoja na vrcholkoch hory s lampašmi a keď jeden z nich odkryje lampaš, tak v momente, čo to ten druhý uvidí, tiež odkryje lampaš. A pomocou známej vzdialenosti a časovej odozvy chcel spočítať rýchlosť svetla. Avšak rýchlosť svetla by musela byť veľmi nízka, aby sa dala takto zmerať. O mnoho lepší experiment vykonal danský astronóm Ole Romer v roku 1676 pozorovaním Jupiterového mesiaca Io. Romer si všimol, že doba zakrytu mesiaca za Jupiterom závisí na smeru, ktorým sa naša planéta pohybuje. Z približných vzdialeností nebeských telies dokázal Romer spočítať, že rýchlosť svetla je okolo 220 000 km za sekundu. Neskôr boli vykonané o mnoho presnejšie merania. James Bradley v roku 1728 nameral 301 000 km za sekundu pomocou hviezdnej aberácie. Fizeau 1849 použitím ozubeného kolesa nameral okolo 313 000 km za sekundu. O rok neskôr Leon Foucault zopakoval experiment s vyššou presnosťou a dostal 298 000 km za sekundu. Čo bolo už veľmi presne súčasne definovanej hodnote, ktorá je okolo 299 792 km za sekundu. Takže teraz sme si istí, že svetlo je vlna a že má konečnú rýchlosť. Avšak, čo sa vlastne vlní? Aby sme mohli toto zodpovedať, tak sa musíme pozrieť na ďalšiu frontu vedeckého poznania. Takže toto bolo svetlo. Avšak súčasne vedci tiež skúmali elektrínu a magnetizmus. A taktiež ľudia objavili tieto fenomény už veľmi dávno, avšak nedávno sme ich boli schopní skrotiť a využiť. Pokiaľ sa pozrieme napríklad na elektrínu, tak dlho sa považovala len za takú zaujímavú kuriozitu, že dokážete vytvoriť napríklad iskru, alebo že pomocou statickej elektriny dokážete manipulovať čiastočkami kovu, čo sa používalo na rôzne kúzelnické predstavenia. Nikto však nevedel, ako to presne funguje. Avšak prvé veľmi geniálne vysvetlenie prišlo od Benjamina Franklina. On si predstavoval, že každý objekt má okolo seba nejaké množstvo elektrickej tekutiny. Niektoré telesa majú viac a niektoré menej. A príroda sa vždy snaží vybalancovať toto množstvo, aby mali všetky predmety rovnako. Takže ak máme dve telesa s rôznymi množstvami elektrickej tekutiny blízko seba, táto tekutina začne tiecť z jedného na druhý, aby sa vyrovnala. Takže elektrina, ktorú pozorujeme, je pohyb tejto tekutiny z jedného telesa na druhé. A toto je dosť podobné modelom, ktoré poznáme dnes. Nedostatok tekutiny môžeme považovať za záporný náboj a prebytok za kladný náboj. A tento model dokázal čiastočne vysvetliť jednu z najväčších záhad elektriny tej doby. Fungovanie Leidenovho džbánu. V roku 1785 Kolumb publikoval prácu o vzťahu náboja, sily a vzdialenosti. Že sila je priamo úmerná množstve elektriny v každom telesu a nepriamo úmerná kvadratu vzdialenosti medzi nimi. V tejto dobe ešte neexistovali žiadne formálne jednotky náboja. Avšak v modernom Kolumbovom zákone máme túto konštantu úmernosti. V tomto videu budem ukazovať tvary rovníc tak, ako ich poznáme dnes v jednotkách SI, aby nenastal zmätok. Avšak historicky všetky tieto rovnice vyzerali trochu inak. A takto vyzerá zákon v dnešných jednotkách, kde toto sa nazýva permitivita a má tieto jednotky. V dobe, kedy Coulomb formuloval tento zákon, tak spojite tečúci prúd nebol ešte objavený. Ten objavil Alexandro Volta v roku 1794. Volta prišiel na to, že keď spojíte zinok a meď a dáte medzi ne niečo navlhčené v slanej vode, tak to začne produkovať stabilný prúd. Od tohoto momentu sa veci začali diať rýchlo. Avšak predtým, než sa pohnem ďalej, musíme sa tiež pozrieť na históriu magnetizmu, predtým, než dáme všetko dokopy. Magnetický materiál bol objavený Grékmi roku okolo 600 pred Kristom. Oproti elektrine, magnetické vlastnosti tohoto materiálu mali veľmi dobré využitie. Napríklad sa ním mohli vyťahovať železné hroty šipov z tiel. Avšak najdôležitejšie bolo, že tento materiál viedol k objave kompasu, ktorý bol v tej dobe nesmierne užitočný. Avšak ľudia nevedeli nič o tom, ako magnetizmus funguje. Nevedeli ani, prečo kompas vlastne funguje. Mysleli si, že je to možno hviezda Severka, ktorá je magnetická, alebo že existuje nejaký magnetický ostrov na severe.
Ale v roku 1600 William Gilbert zistil zo svojich experimentov, že samotná Zem je jeden veľký magnet. A toto je dôvod, prečo kompasy fungujú. Avšak toto stále není vysvetlenie toho, čo v skutočnosti magnetizmus je. Existovala nejaká špekulácia o tom, že magnetizmus je nejak spojený s elektrínou. Niektorí ľudia si mysleli, že je to nejaká forma statickej elektriny, avšak zároveň fungovala veľmi odlišne. Veľký prelom nastal v roku 1820, kedy Hans Christian Ørsted zistil, že tečúci prúd vo vodiči môže spôsobiť odchýlenie ihly kompasu od magnetického polu Zeme. Existuje pekná demonštrácia tohoto javu na Wikipédii. Toto bol prvý priamy dôkaz o tom, že existuje prepojenie medzi elektrínou a magnetizmom. Teraz bola len otázka sformulovať toto prepojenie matematicky. To vykonal Ampère medzi rokmi 1820 a 1825, čo dnes poznáme ako Amperov zákon. A teraz to začne byť trošku matematické, takže sa nezľaknite. Tento zákon hovorí, že ak vezmeme nejakú uzavretú krivku ds a spočítame veľkosť magnetického poľa, ktorý je rovnobežný s krivkou v každom bode a sčítame všetky prírastky, čož znamená, že urobíme krivkový integrál magnetického poľa B na krivke ds, tak je to rovné celkovému prúdu, ktorý tečie plochou vo vnútri tejto krivky ds, vynásobený konštantou, ktorú nazývame magnetická permeabilita. V roku 1830 Carl Friedrich Gauss prišiel so svojím Gaussovým zákonom, čiže v podstate Coulombov zákon, avšak zapísaný v obecnejšej podobe. Hovorí nám, že elektrický tok cez uzavretý povrch S je rovný celkovému náboju vo vnútri objemu uzavretého povrchom S. Coulombov a Gaussov zákon sú identické. To znamená, že z jedného môžete odvodiť druhý a opačne. Avšak Gaussov zákon je omnoho jednoduchší na použitie v prípade, že máme viac nábojov a ponúka omnoho lepšiu fyzikálnu interpretáciu pozorovaných fenoménov. A preto sa z neho vo výsledku stala jedna z Maxwellových rovníc. A konečne sa dostávame k slavnému Michaelu Faradayovi. Už vieme, že elektrína a magnetizmus sú prepojené cez Amperov zákon, takže vieme vytvoriť magnetizmus z elektriny. Avšak Faraday prišiel na to, ako vytvoriť elektrínu z magnetizmu. Faraday zistil, že len čisto magnetické pole nedokáže vyprodukovať prúd vo vodiči. A pokiaľ sa to magnetické pole mení v čase, tak to už prúd vo vodiči vytvorí, čo je známy Faradayov zákon indukcie. Avšak veľmi dôležitý prínos Faradaya do elektromagnetickej teórie bolo to, že Faraday prišiel s konceptom elektrických a magnetických polí, ako ich poznáme dnes. Nazýval ich silokrivky. Kladne nabité častice generujú silokrivky smerom od častice a záporne nabité častice generujú silokrivky smerom do častice. Pomocou týchto silokriviek všetky zákony elektromagnetizmu mohli byť pochopené intuitívne. Napríklad Faraday vysvetľoval indukciu tak, že vodič presekáva tieto silokrivky, čož indukuje prúd. Avšak pokiaľ sa vodič a silokrivky voči sebe nepohybujú, tak sa negeneruje prúd. A áno, možno som hovoril o elektrických a magnetických poliach spojení s Gaussovým alebo Amperovým zákonom, avšak v tej dobe o nich fyzici neuvažovali ako o siločiarách, ale ako o potenciáloch. Takže sa nejednalo o nič fyzikálneho. Bola to len matematika. Avšak Faraday nedodal žiadnu rovnicu popisujúcu jeho zákon, ale len kvalitatívne porozumenie. A teraz je čas na najväčšieho hrdinu nášho príbehu. James Clerk Maxwell. Takže čo on vlastne urobil? Predtým začnem, chcem len upozorniť, že ja nebudem ukazovať rovnice tak, ako ich odvodil sám Maxwell, ale tak, ako ich poznáme dnes, aby v tom nenastal zmätok a mohli si to ľahko porovnať s učivom o elektromagnetizme. Tvar rovníc, ktoré Maxwell našiel, boli síce iné, ale ich fyzikálny obsah bol totožný. Takže v tomto momente máme Gaussov zákon. Maxwell tiež pridal Gaussov zákon pre magnetizmus, ktorý hovorí, že môžeme urobiť tento integrál pre ľubovoľný uzavretý povrch a vždy dostaneme nulu, keďže nemáme magnetické monopóly. Potom máme Amperov zákon. Avšak Amperov zákon mal veľký problém v tej dobe. Amperov zákon dával nekonzistentné výsledky. Čo znamená, že ste mohli zostrojiť experiment, v ktorom by vám Amperov zákon dal dva odlišné výsledky. Detaily si nechám na ďalšie video, ale aby bol Amperov zákon konzistentný, Maxwell musel pridať ďalší člen do rovnice, ktorý sa nazýva posuvný prúd. Takže aby bol Amperov zákon konzistentný, tak nielen prúd produkuje magnetické siločiary, ale tiež časovo premenné elektrické siločiary produkujú magnetické siločiary.
Takže časovo premenné elektrické siločiary sú v podstate to isté ako hustota prúdu, alebo teda prúd, pokiaľ chcete. Toto je považované za jeho najväčší prínos do elektromagnetickej teórie. Keďže teraz máme vzťah nielen medzi siločiarmi a niečím fyzikálnym, ako je prúd, ale tiež medzi samotnými siločiarmi. Potom Maxwell tiež našiel matematický vzťah pre Faradayov zákon, ktorý nám hovorí, že časovo premenné magnetické siločiary produkujú elektrické siločiary. A čo je zaujímavé na tejto rovnici, že je tvorená len siločiarmi E a B, keďže neexistuje nič ako magnetický prúd. Takže bez tejto Faradayovej predstavy siločiar, ktoré prenikajú do priestoru, by bolo veľmi ťažké nájsť túto rovnicu. Avšak poďme sa zbaviť všetkého fyzikálneho, ako je prúd a náboje. A to, čo nám ostane, sú tzv. Vákuové rovnice. Tieto rovnice sú vzťahy len medzi elektrickými a magnetickými siločiarmi. Tiež môžete nájsť tvar týchto rovníc zapísaný vo forme diferenciálnych operátorov. Taktiež rovnaká fyzika, len iná forma. Takže zmena elektrických siločiar v čase produkuje magnetické siločiary. A zmena magnetických siločiar produkuje elektrické siločiary. To znie ako pekná symbióza, nie? Vytvoríte poruchu v elektrickej siločiare, ktorá vytvorí poruchu v magnetickej siločiare a tá vytvorí spätne poruchu v elektrickej siločiare. A takto to môže pokračovať až do nekonečna, pokiaľ to nenarazí na niečo, čo absorbuje tú energiu, niečo fyzikálne. Ale ako rýchlo sa tieto poruchy pohybujú? Dobrá správa je, že toto je možné spočítať pomocou týchto 4 rovníc. A číslo, ktoré dostanete, je toto. Takže teraz musíte poznať hodnoty týchto dvoch konštant, ktoré môžete určiť zo statických experimentoch. A tieto konštanty už boli dávno namerané v Maxwellových časoch. Takže Maxwell ich tu len dosadil a dostal toto číslo. A keď ho porovnáte s nameranými rýchlosťami svetla, tak musel byť v jednom úžase. Viete si to predstaviť, ako sa Maxwell musel cítiť v tom čase? Že tieto poruchy sa šíria rovnako rýchlo ako svetlo? Samozrejme, toto hneď neznamená, že svetlo je elektromagnetická voľna. A je to celkom silné vodítko, nemyslíte? Teraz ocitujem slávneho Einsteina. A jedná sa o preklad do slovenčiny. Presná formulácia časopriestorových pravidel bola práca Maxwella. Predstavte si jeho pocity, keď diferenciálne rovnice, ktoré on formuloval, mu dokázali, že elektromagnetické siločiary sa šíria vo forme polarizovaných vln, a to rýchlosťou svetla. Len málo mužom na svete bola darovaná taká skúsenosť. Trvalo fyzikom celé 10 ročia plne pochopiť podstatnosť Maxwellovho objavu. Taký odvážny bol Scott, ktorý jeho genius uvalil na fyzikoch jeho doby. Avšak čo je pre mňa veľmi zaujímavé je fakt, že Maxwell objavil prvú relativistickú teóriu. Teóriu, ktorá spĺňa zákony špeciálnej relativity. Teórie, ktorá ešte nebola vtedy objavená. Takže keby sa ma niekto spýtal, kto bol prvý skutočný teoretický fyzik, tak by som asi odpovedal, že Maxwell. Pretože pokiaľ povieme, že úloha fyzika je objavovať zákony prírody pomocou matematiky, tak Maxwell urobil presne to. V tomto videu nebolo spomenuté ešte mnoho detailov, keďže sa jedná o veľmi rozsiahlu históriu. Ale zachytáva hlavne to podstatné. Rôzne časti tohoto videa budú rozobraté v ďalších videách. Takže ak ťa video bavilo, nezabudni dať odber. A pokiaľ ťa zaujíma, ako nám Maxwellová teória elektromagnetizmu pomohla objaviť špeciálnu relativitu, tak pozri toto video.